Șișchii musole bine asmajene. Ai vani? Toberul, ai ce așta la desfie la fișia? Toberul, ne? Sto ai ce-o poci pe ta pe fie pitru. Hai, dobra. Tomața? Topața, cu tomata, ale tomata. Výraz má aj aktivčiu.
Intru Mujole, extima armata Lepomirii. E bubet. No nic, tu sta, ne tu sta, vás to bude hodně sádat. Tak ještě to dochystajme, než dojdu ty sousedy. Nachystajte mi, nech možná. A už už jdu. No ne, no už to tady. Vítajte, no už to tady. Thank you.
Ha, ha, ha!
to ty? Poate să-l susțin. Op!
Od fašangu do veľkej noci vinšujem vám kratší noci, cez resúka teplého a zdravíčka pevného. Ja vám prejem hodne sily, hodne sily, ale aby ste svoje deti nebili. Radši sladký blechvárek robili. Thank you.
čas, kedy máme pochovať našu milovanú Basu. Stalo sa však nieco nepredvídateľné a hrozné, co sme nečekali ani v najčernejším sne. Bylo to ešte v léce, keď tam tady na družstvie začal horacení a dostala sa táto zlá správa až po našu Basu. Tá neváhala, schmatla kýbl a utekala pomáhať hasi. Naši dobrovoľní hasiči tam pravda, že ešte nebyli. No a z Jesenice hasiči tí tiež byli niekde na cestce. A tak ona chudera začala sa na hasi. A jak sa priblížila koňu, jej preschnuté, staré, drevené telo začalo horať a tá chudierka celá zhorala. No a proto nám tu dneska neleží na márach a nemôžeme ju pochovať. Počkajte! Nepláčte! My sme našli plný riešení. Za to, že sme tu Basu nedokázali uhasiť. Ani ako to ten kdo vydržava. Tu sme vám donesť tato náhradu. Ja? No, ja myslím, že to je dobrá náhrada. Co vy na to? No, dali hlavu Basa a Basa, že? To pivá, to veme pánfara, to sa hodí. No, ja si tiež tak myslím, veru. Babci, za to, že ste nám to takto donesli, my vám to teda všetko odpúšťame a aby ste nepovídali, po pivie každému z tej Base dáme, áno? No. A dúfame, že na budúce už budete lepší hasi, áno? To nebudeme, lebo prestali sme sa celý sklad. Ježmarja. Tak čo nemáme ani kde karty hrať? A klasná. Ich mám tam niekto si hrať, ľudia sú nervózni, poďme do toho. Dobre, dobre, máme. Tak ideme teda. Dolores, Dolores, Basu vypiť káže more. Každú flašku pěkně scítem, nerušte nás nikdo príde. Flaške piva prikrát sváva, dobrú rádu nám dá. Pivo robí pěkné těla, do neplastá. A potom si zaspíváme. Slušné aj sprostu národné, poznáme ich všetci hodne. Pýtame sa, debia Baso, proč je také drahé maso? Kedy už nám konečne klesnú ceny, takého dňa tuším není. Cichá domácnosť. Aj keď máme konečne normálny šenk v dedzine, venujte sa každý račik svojej rodi. Nedržte sa z prostej rady, že aj keď zrici teče, nech len to má grád. Myslíte na našu Basu, jak čil tady trpí a niekoľko notoriku sa pri ní hrbí. Dajte pokoj koňaku aj rumu, lebo alkohol zbavuje rozum. Vážené smutečné zhromaždenie,
Prosím vás, čil, staňte a našej base posledný hol vzdaj. Pozdrav. Zdvihnite pravú ruku, postavte dva prsty, chlapi môžu tu aj tri, ale vždy zložíme prísahu. Tu paso piva, pred všetkýma prisaháme. Tu paso piva, pred všetkýma prisaháme. Že do Veľkej noci chlast do huby nedáme. Že do Veľkej noci chlast do huby nedáme. Tak prisaháme. Tak prisaháme. Ďakujem, posadzujem sa. V jeden letný podvečer veľký hluk
začal sa šíriť dedzinu. To dojela sem hasičská cisterna ze zapnutú sirénu. Valí sa ona dedinu smierem na horný konec, no dole pri kostele nastav jej konec. Osobné autá tu stoja na obidvoch stranách cesty a veľká cisterna sa medzi ne nezviesci. Za chvíľu dojela aj druhá cisterna ze zapnutú húkačku. Tá tam tiež ostala stáť aj ze svoju strýkačku. Šofér zle zaparkovaného auta na cestce sa v kostele modlí a za tá na druspie veľký seník horí. Lež sa cesta od aut uvoľnila, ze sobotišťa nám pomoc dorazila. Spoločne potom oheň uhasili a seník pred požárem zachránili. Ľudí sa tam zbiehol pre veľejce, len rovnešťanskí hasiči tam nebyli. Lebo tí sa už neviedza zejí, ani aby spojem pili. Že keby aj z celý nemajú de, lebo ze spoločenskej místnosti, co si sami niekedy aj ze zbrojnicu postavili, má už jeden podnikateľ sklad urobený. Nuž, doba sa mení. Únia žen zorganizovala zájazd do Bratislavy na Alexandrovcu a jej vedúca stala sa tam černú ovcu. Došli z kúre do tej hlavy, našli veľký obchod, určili si, kde sa zejdú a dali si rozchod. No v tém veľkém obchode sa rada múdrych stretla a to místo stretnutia dali o pár sto metrov vedľa. Bylo by všetko v poriadku, keby o tom všetci viedeli, lenže niekedy im to nepovídali a ty ako tam hledeli. Sedem ľudí márne čeká na svoj autobus. Bylo to dlhé čekání, no co vám povím, hnus. Našťastí pani úradníčka vytáhla pravou chvíľu mobil a zavolala pani Vacilovej, nože kde je ten autobusomobil. Všetci sa potom stretli, tak všetko dobre dopadlo a místo facek len pár slov padlo. Jedného dňa v kultúráku pekla celá dedina. V Rovensku byla to úplne nová akcia. Do mohel ten zapial druhú, koláčku a buchel na pekel, potom tyto dobroty do kultúráka zanesel. Dali sme si po kávičke, pomíšané nápoji, pili sme a jedli sme po stojačky aj bez stojí. Stretli sme sa s kamarátma, naklonili brúška, kde vraj bude ďalší ročník, pozrezenie sa šušká. Kto z vás by si doma sedel napäť týto do dobroty, v jednej knižke sú spísané na to všetky recepty. Cez Rovensko celý krdel oceánu lecí, no proto, že donesel pobudzeci. Pojem septembra to tuším bio, kto ví, co sa tam pred 9 mesícama dzíl. Že nám zdvihnú populáciu, na to sme sa tešili, no jednu vec sme si ale neuviedomili. Väčšina z nich tu nebude mať trvalý pobyt. V druhých miestach a dzedzinách budú hľadať blahobyt. Z jedného ale môžeme mať radosť. Cez prázdniny ich tu bude dosť. Potom bude celá dzedzina hore nohama, až začnú lietať po venku se starýma rodičama. Takým všetkým želáme hodne zdravia a radosti, nech tu všetci nažívame láske a svornosti. Jedno ráno chceli sme jeť cestným autobusem, ani vesne nás nenapadlo, že pôjdeme krusem. Na tabuli odchod píšu 6.56, šofér odjel 6.50 a hneď už aj preč. Aspoň dvom ľuďom sa podarilo do neho nastúpiť. No ostatní, co to nestihli, nosili autama do senice. Všetci sa čudovali, cože sa to stalo, keď to veľké vozidlo na nás nečekalo.
odpoveď sa dostavila na druhý deň ráno. Začal jezdiť nový šofér, proto sa to stalo. Postavil sa, uklonil sa, popriu dobré ráno. Omlúvam sa, ľudé dobrý, víte, co sa stalo? Kúkam na ten papír tady, kedyže mám vyraziť, no okuláre na frňáku, zapomnel sem si naraziť. Videl sem tam napísané 6,50, tak sem jel. Šestka sa mi do nule zléla, tak sem vám nešťastku jel. Kolobníci urobili ho na zajicu, zajesetorovali odbahnanú celú dzedzinu. Naši ostrovstrelci si plášť zbrojili, že vraj, lebo cez 20 zajícu chytili. Akurát jeho kolega si plášť nesplnil, lebo jak jediný sa tak spil, že svoju hubu zemril a na zimu svým sa premenil. Sa vysokú vatru zaskríši. K nemu ešte navyšia jeden krok, pro všetkých býva guláš pár kišok. Prihlásil sa až 7 týmu, v jedném z nich aj záškodník Miloš Filka, ten nám načgal novinový papír do komínu. 7 týmu, 7 kotlú, už nich voda klopotá, ingrediencie a maso pripravené, ej, to bude dobrota. Varili nám malí, veľkí, chuťové bunky ladili, no svoje tajné recepty nikomu neprezrazili. Pod kotlama prikládali, tak jak v pekle čertíci. K tému pivo, štample, blížili sa pomaly k peknej opici. Svoje otemví, až na, aj náš rejža Mirek, už po 7. hodzine letal jak motýle. Horviazí bravčové aj masko z diviny na napohníke mlkoce, zalévané vínkem, slašky či krabice. Trochu teho, už to bude hotovo. Pár zemáku nakonec, tešíme sa všetci na dlabanec. A keď sú už nejaké akurát, môžeme začať všetci žrať. Porota nám za víťazu Rada Bílika, Maroša Končitíka a Martina Nemca určila. Maťovi do hlavy veľká sláva stúpila. Iba to tá sláva, a čiž tam prla? Nech to bylo co z ceho, Jánošíka nám z neho spravil. Hopšu trvala, víťazem sem tu ja. Dobre sme sa bavili. Palo Rehák aj s pivným sudem zápasil. Na druhý ročník guláša party tešíme sa všetci už včera. Naši fotbalisti zas hodne pili a do vyšší trídy zás sme postúpili. Každý sa vymúva na nieco inačí, ten biehať hore dole, to dneska už nestačí. Milan Dolník plače v šatni, výsledku má pocit špatný. Peťo Dobrovodský je frišký jak strela, z desátich strel 9 nedá. Maťovi Ferenčíkovi sú trenky malé, sťažuje sa neustále. Halo Rehák, zdal ten boj, dal sa radši na trojboj. Výsledky podáva dobre, to je isté. Na majstrovstvách Slovenska skončil na 4. mieste. Ľubo Vašica sa len s klidem usmíva, jak slnečko na hnoji. No co, prohráli sme, byli to silnejší súperi. Lukáš Velický má z toho nervy a každému rozhodcovi by najradši roztrhal svetr, lebo nielen rozhodca sa proti nám obrácil, ale ešte aj ten vietr. Joškovi Surovému sa mlžím
kamera pri výkone našich hráčov. Tí ešte k tomu pri rohových kopoch málo skáču. Jožko Rehák musí každú sobotu biehať kolem hryska, musí zbírat hovna, co nechali tam z družstva Křiska. Keď dolajnuje, tak rozhrabává krcínce a nadává na tých krtečků, oni mu zatá zaricu vyriúpal pár dalších kopečků. Aby sme každý zápas kontumačne neprohráli, máme ešte pár hráčů, ktorí len do poštu vždycky hráli. Prosíme vás, fotbalistci, už konečne dobrý fotbal hrajte a kvalitné výsledky vždycky podávajte. Našich žáků si berte príklad. Vieda, jak góle strílat. Dobrá generácia hráčů z nich bude istce, lebo v tabulke skončili na druhém místce. No a priblížili sme sa k samému závieru. Dolores, Dolores, rozlúčiť sa kade more. Nedáme ti kríža, není si ho hodná. Keď ťa sem hasiči nesli, pred kultúrákej ťa položili do hovna. Dobre sa tu majte, zdraví užívajte, na našu basu si po pohárku dajte. A vy, tlustý Pepo, tú muziku nám púšťajte. Odpratanie stojček pozývam všetkých. Nech sa páči na tanečný parket.